No, takže z pohľadu zápasu to vidím, alebo hodnotím ho veľmi dobre. Cieľ Monarchs bol tento rok vlastne postaviť čo najviac hráčov z druhého sledu. Aj sa nám to podarilo. Myslím si, že 80 alebo 85% hráčov hralo tento zápas. Výsledok 44-20 hovorí o tom, že už v druhom polčase sme možno trošku zlomili Nitru. Tam sme ešte zabrali pár turnoverov bolo a myslím si, že tam sa potom to nejako zlomilo a zápas sme dotiahli do víťazného konca. Určite, jak som hovoril, cieľ je, aby sme stávali na Slovenskú ligu B tým a to znamená, že postavili ten tým tak, aby tam naozaj nehrali hráči z A tímu alebo z tímu, čo hrajú Rakúsku ligu. Musíme začať asi od mládeže, pretože napríklad na ofenzívnej line tam fakt odohrali chalani z A tímu celý zápas a myslím si, že vyzerá to tak, že odohrajú aj celú sezónu. A v podstate prekvapilo ma aj výkon Nitry, priznám sa. Myslím si, že to, že posilnili, prinieslo taký nový vietor. Bolo to také sympatické pre nás. Zápas bol dobrý, fanúšikovia si ho užili podľa mňa aj na to, že bola taká zima, bola účasť slušná a toto bol krok vpred, si myslím. Určite prekvapil ma Marek Pavlovič, čo sa týka quarterbackkej pozície. Veľmi sympatický a príjemný výkon podal aj Tomáš Filo. Napríklad ten mal fakt, myslím si, že 2-3 touchdowny, pár takých pekných akcií. Samozrejme aj chalani z defenzívy, Stano Štít, Marek Rumán. A potom už to bolo len také, že chalani získavali také tie svoje skúsenosti, takže bolo tam určite pár prekvapení, uvidíme na videu všetko samozrejme. A na záver chcem dodať to, že aby týmy stále pracovali alebo začali pracovať s mládežou. Verím, že posunieme mládež dopredu alebo do popredia a za chvíľočku budeme možno aj vidieť, že kde.